pracant dňa. Ale ježiš. Tak. To je jedna kopa. Opílený stromček. Druhá, tretia kopa. Kopa krík, ktorý pôjde preč a šopa. Na náradie. Aspoň im pošlem video, vieš? No, domček. Perníková chalúbka. Však nech to prídu pokúsať. Tak. A tu bude vlastne, keď príde Mika s Kikou, tak tu budú spávať. Toto môžu sa na fúriku voziť, tu miesto kočiku. Aj drevo tam je nejaké. Tak si môžu zakúriť. Tak, asi tak nejak. A ideme na to.